trochu za ruky si odmotaj, lebo to. Ruky? No dobre, druhú oťahuj, Janika čakajú druhé deti. Môžeš sa dvoma rukami držať, Barborka. Ale ona musí čakať, Valtera. No kým je po tebe ťasku, hej? Tak, dobre, prepni sa už na to hodné lámo. Na to veľké. Nechaj si to jedno. Môžu sa už zapnúť aj tým druhým na to. Spod. No to určite raz dať. Musíš byť na to väčšie ruka. Gabi, ty už môžeš ísť? Nie, čítajúca. Na jedno očko počúvaj, na jedno očko jedna.